Obci Zemné sa stále niečo deje. Po nedávnych, naozaj vydarených strekových dní sme boli pozvaní na odozdávanie domu Károliho. 11. novembra sa už s plnou parádou odozdávalo Novúčičské centrum dediny, ktoré sa skrášlilo pomocou eurofondov za viac ako 1 milión eur. Na slávnostné prestrihnutie pásky pozvalo vedenie obce mnoho významných hostí. Okrem starostov okolitých a družobných obcí nechýbala ani primátorka mesta Hurbanovo, Nitriansky samosprávny kraj prezentoval jeho predseda. Pozvanie prijal aj minister pôdohospodárstva a regionálneho rozvoja Ľubomír Jahnátek. Hostia z blízkeho aj vzdialenejšieho okolia vyzdvihovali originalitu novej fontánky. Samozrejme boli uchvátení aj novým vzhľadom ulic. Štýlové verejné osvetlenie, chodníky a vkusne vysadená zeleň vytvorili novú pýchu obyvateľstva. Centrum je skutočne pekné, mal som možnosť po Slovensku už niekoľko desiatok takýchto centier otvárať. Tu je veľmi dobrá myšlienka, veľmi dobrá architektúra, ale aj samotné prevedenie diela je veľmi kvalitne urobené. Myslím si, že tu bola veľmi dobrá zhoda jednak realizátora stavby, architekta, ktorý navrhol vôbec túto úpravu, ale samozrejme bez súčinnosti s vedením obce by sa takéto pekné dielo nepodarilo a myslím si, že 1 000 000 eur, ktorá si táto revitalizácia centra obce vyžiadala, sa využili úplne 100% a skutočne to aj vidieť na tej obci. Čo by ste odkázali okolitým obciam? Aby si brali vzor z takýchto obcí, lebo dneska už skončila doba, kedy štát prideľoval peniaze. Dneska už treba súťažiť o peniaze. Všetko sa robí nejakou projektovou podporou. Prostriedky sú určené väčšinou z európskych štrukturálnych fondov. To znamená, musí tam byť vždy nejaký záujem, nejaká výzva, nejaký projekt. A treba si uvedomiť, že po roku 2020 už tieto možnosti budú trošku obmedzené. Treba využiť tento čas, ktorý máme do roku 2020, len zo samotného integrovaného regionálneho operačného programu, ktorý je vlastne pokračovaním starej známej ROPky, z ktorej je napríklad aj táto stavba realizovaná. Je na Slovensko alokovaných 2,1 miliardy eur. Tieto peniaze treba využiť. Bola by veľká škoda, keby sme peniaze vracali do Bruselu. Myslím si, že veľa obcí na Slovensku, veľa obcí v Novozámockom okrese, veľa obcí na juhu Slovenska by privítali takéto peniaze, ale je to na vedeniach týchto obcí. Musia sa prihlásiť, musia nájsť takú odvahu, ako našlo vedenie Zemného a myslím si, že vtedy sa projekt aj môže podariť. Tento projekt, ktorý dnes sme vlastne tak povedať posvetili, takýchto projektov je v rámci kraja zrealizovaný vyše 100. To znamená, že keď si predstavíme, že tento kraj má 354 obcí a viac ako 100 obcí bolo takýmto spôsobom zrevitalizovaných, tak klobúk dolu a to má viac takých významov, lebo to nie je len to, že ako si skrášli tá obec, že proste má úplne iný šat, ale to má obrovský význam potom aj sekundárny, to znamená priťahuje viac turistov. Je to, veď každé takéto námestie kvázi prenieslo slova zmysel v takom podobenstve obyvačkou tej obci. No a keď príjmate hostia, tak mu chcete ukázať peknú obyvačku, peknú stenu, všetko, čo proste s tým súvisí. A chvála Bohu aj Zemné jeden taký prípad, že tú kvalitu treba vysoko oceniť, lebo nie v každom prípade sa podarí proste tú kvalitu až na takej špičkovej úrovni dosiahnuť. Hovorili sme aj o byrokracii. Podľa vás je to tiež problémom pri podávaní eurofondov? Tak ono treba povedať, že najviac v úvodzovkách sa s týmito projektami narobil práve Nitriansky samosprávny kraj cez SORO. Lebo to SORO na jednej strane musí byť prísne, musí proste trvať na to i tie podmienky, čo i teda prevedenia prác, financovania prác, všetkej tej administratívy zvládli. Čiže je to skutočne veľká záťaž, ale ono sa to oplatí, lebo hovorím, tie sekundárne efekty, ktoré sú z takýchto dobre vykonaných prác, sú obrovské a my ich nevieme vlastne teraz doceniť. Tie projekty boli rozvrhnuté témer rovnomerne po celom území kraja. Nerobili sme žiadny rozdiel, či je to juh kraja, sever kraja. To všetko boli investície, ktoré práve dosahovali okolo toho 1 milióna eur, čiže to sú veľmi slušné peniaze na to, aby proste sa dala nejaká pekná investícia z nich vytvoriť. Čiže takých dedín, hovorím, je veľa. To by som sa musel pohrávať v pamäti, lebo toto nie je proste prvý rok. Tie investície boli jednoducho dokončované postupne. Posledné 3 roky sme chodili po takýchto destináciách.
Na záver sa spýtam, ako sa vám páči tá fontánka tu za nami? No, to nie len, že páči, ona je aj pekne prevedená, ale aj tá symbolika, lebo aj my napríklad v škole máme pod takýmto menom slávneho rodáka tu práve zo Zemného jednu školu pomenovanú. Bola to osobnosť, ktorá skutočne preslavila nielen túto obec, ale ona preslavila kraja, preslavila nakoniec aj Slovensko, lebo jej význam presahuje hranice aj nášho štátu, takže je to pekné dielo a tá myšlienka hlavne je dôležitá. Ani nie je to prevedenie, ani to, že je to pekná fontána, ale ten symbol je pekný. Ten stav, ktorý bol teda pred touto rekonštrukciou centrálnej časti obce Zemné, je neporovnateľne iná teraz po zrekonštruovaní, ako bola predtým. Myslím si, že každý, kto videl obec predtým a teraz, musí vlastne uznať a musí naozaj poďakovať všetkým, ktorí prispeli k tomu, aby do takéhoto stavu obec teda bola ustanovená. Dnes 17. novembra je Martina a v Zemnom chody sú na Martina, tak za to dnes Martina dostala obec, alebo obyvatelia obce dostali dar náhody v tvare obnovenej hlavnej časti obce Zemné. Vlastne podarilo sa nám z jedného europrojektu obnoviť centrálnu časť obce. Vybudovali sme chodníky, cyklotrasu, nové cesty. Vybudovali sme 2 nové autobusové zastávky. Verejnú zeleň sme zveľaďovali, stromy, kvety, kríky sme vysadili, obnovili sme verejné osvetlenie, informačné tabule a rôzne prvky ešte sme vytvorili v rámci obnovenia centrálnej časti, ale ja si myslím, že raritou alebo zvláštnosťou je fontána, ktorá je jedinečná na Slovensku. Veď len na Slovensku je taká fontána, ktorá je tvaru sodovej fľaše. Vlastne na počesť nášho slávneho rodáka Áneša Jedlika, ktorý sa narodil v Zemnom a bol vynálezcom výroby sodovej vody. A tak sme vlastne dali hold, zložili hold a úctu nášmu rodákovi. V máji sme to začali, 19. mája sme odovzdali stavenisko, začali sa stavebné práce a koncom októbra sme to dokončili, takže bolo to také nabité, veľmi husté, ale ja si myslím, že sme vybrali tú správnu firmu na verejnom obstarávaní a firma Avasta ozaj robila kvalitne a dobre, dôsledne, takže sme spokojní s tými prácami. Ja si myslím, že to dielo hovorí sama o sebe. Celková cena projektu bola 1 028 000 eur a vlastne 85% bolo dotované z Európskej únie, 10% zo slovenského štátneho rozpočtu a 5% z obecného rozpočtu. Našťastie obyvatelia ozaj boli trpezliví, videli, že deň čo deň obec sa skrášľuje a videli aj oni ten výsledný efekt, že naša obec bude pekná a krásna a ďakujem im za trpezlivosť a za toleranciu. No dnešný deň máme zase asi taký veľmi dobrý deň v Zemnom, nakoľko sme odovzdali stred dediny. Veľmi dobre vypadá, sme na to hrdí. Je to takéto, ja dúfam, že môžeme potom v ďalších rokoch pokračovať aj ostatnými ulicami ešte, že sa takto prerobia. Plánujeme budovu obecného úradu rekonštruovať. Teraz robíme projektovú dokumentáciu a v budúcom roku podľa našich informácií výjdu nové výzvy a chystáme sa podať našu žiadosť, náš projekt a chceli by sme obnoviť budovu obecného úradu. Koncom týždňa sú hody, chystáme sa na hody. Potom ďalší týždeň bude vlastne jedna tanečná zábava po hodoch, takisto katalínska zábava, ktorú tiež zorganizujeme spolu s jednou organizáciou a takisto organizujeme ešte odovzdávanie cenu obce, cenu starostu a chceli by sme v tomto roku aj cenu ako čestného občana odovzdať. A takisto plánujeme v decembri v obnovenom areáli v dome Károji Blues Jamboree, ktorý zvykli zorganizovať v Nových Zámkoch, ale v tomto roku tu bude tu v Zemnom v obnovenom dome Károji 19. decembra. Počuli ste ďalší akčný plán vedenia obce. Na niektorom spomínanom podujatí sa určite znovu uvidíme.